Takže ahoj, já vás vítám u tohoto nového videa a to nové video je, čo jsem dostala na Vianoce. Beno, nežer to! Počo si to zožral? Nie! To není na jedině. Nie! Benko, prosím. Kde jsem skončila? No. A v tomto videu vám teda ukážem, čo jsem dostala na Vianoce. A na začátku vám chcem povedať, aby ste to nebrali ako nejaké vychvalovanie. Ale ja sa strašne na takéto videa pozerám. Nekúš to všetko! Prosím! Nie! Beno! Švitka ti to na čisto! Ja neviem, kde som skončila. Nehaj to! No. Joj, keby ťa ja tak nemám rada. Dobre, a prosím, už nič nežer. Neviem, kde som skončila. Takže ahoj, ja vás vítam u tohoto nového videa a toto nové video je, čo som dostala na Vianoce. Není to moc vec, není to málo vec, je to taký zlatý stred. A ešte predom, ako začnem ukazovať, tak chcem povedať, aby ste nebrali ako nejaké vychvalovanie, alebo tak, ja celkovo sa strašne na takéto videa pozerám, tak ma napadlo to tiež natočiť. Takže myslím si, že by sme mohli ísť na to. Prvú vec, čo vám ukážem, aby som nezabudla, tak mám na sebe. Je to vlastne overal na spanie. Ja som tento overal strašne dlho chcela, pretože to je proste styčík a ja milujem styča. A ja som si strašne dlho tento overal priala. Tak som si ho kúpila na Vianoce. A je teda z kropu, takže ak by kto si chcel takýto overal, tak ho nájde v krope. Alebo teda neviem, či ho majú v predajniach, ale ja som ho objednala cez internet. Takže takýto overalík styčový je úplne hunetučký, ja tieto overale milujem. Ja ich mám doma niekoľko, takže úplne cez zimu milujem si obliecť tieto overalíky. Pretože mi není zima, alebo som strašne zimomravý človek. Takže tieto overalíky sú jasná voľba cez zimu. No, ako ďalšie, čo tu mám, tak je táto vec. To je takáto krabička vlastne. A v tom som dostala od mami pod stromček takýto náramok. Ja by som ho aj nosila, ale mne je strašne veľký, mám strašne malé ruky. Takže ho mám schovaný. Tak to neviem, ako ho ukázať, by to bolo vidieť. Mám potom také debilné svetlo. Takto. A v tej krabičke bolo ešte taký obrazok levice a k tomu tam bol taký text. A to ma veľmi potešilo. Tento istý dokonca dostala moja sestra mladšia, takže máme rovnaký sestrou. No. Ako ďalšie, čo tu mám, tak je herná myška k môjmu notebooku. Ja som strašne dlho chcela nejakú myšku, aby som mohla konečne nejako poriadne hrávať hry na notebooku. Pretože som Touch 5 sa to strašne blbo hrá. Takže Ježiško vypočul moje prosby a doniesol mi takúto myšku pod stromček, ešte k tomu svieti, takže nič lepšie ani doniesť nemohol. Benko, nežer to prosím. A je to od značky Razer. A táto myška je dobrá, čítala som recenzie. A Benko, nezhadzuj mi to všetko. Nechaj to tu. Čítala som teda na tú myšku aj rôzne recenzie a naozaj som na to našla fakt skoro len pozitívne. Takže som strašne rada, že mi tú myšku Ježiško doniesol. Ja už tu mám teda prázdnu krabičku, pretože myšku už mám zapojenú v notebooku, ale je strašne super. Aj krásne svieti na zeleno. A na zelenej si ja poslednú dobu strašne fičím, takže to ma ešte vyššie potešilo, že svieti na zeleno. Takže, to bola myška. Teraz tu mám, najskôr teda vám ukážem tie drobnosti, potom pôjdem na také väčšie veci. No, mám tu takúto voňavku. Už som teda krabičku vyhodila, pretože ja si voňavky ako idete dávam sem hore. Takže som si krabičku vyhodila a dala som si k ním teda tú voňavku, teda som si ju zobrala. Aj takáto voňavka. A strašne krásne vonia, ja neviem k čomu to prirovnať. Neviem, proste taká klasická voňavka, ja strašne mám problém takto prirovnávať vône k niečomu. Proste ja neviem. Takáto voňavečka. Ale krásne vonia. Len mám dosť momentálne tých svojich, pretože ja každú chvíľu dostanem nejakú voňavku, alebo si kúpim nejakú voňavku a ja nestíham to míňať. Takže tak, ale určite sa zíde. No.
Potom tu mám, čo som ukazovala v hole, čo komu dávam na Vianoce, tak som tam ukazovala tieto kondicionériky, že dávam pre sestru a pre mamu. A ja som dostala tiež, moja sestra, ja som jej kúpila taký čierny a ona presne ten istý dostala aj od mami, takže mala dva tie isté. A ja som dostala tento, tento je asi ten, čo najčastejšie používam a je to vlastne, akým to nájdem, lebo to je na poškodené vlasy a rozštiepené končeky. A ja mám strašne zničené vlasy. No to bude možno aj tým, že ja si ich stále farbím a stále s nimi experimentujem. Takže ja mám strašne zničené vlasy. A odkedy som začala používať takéto kondicionériky a podobné somarinky na vlasy, tak už sa mi ako tak zlepšujú. Oni by možno boli ešte lepšie, keby sa dlho nefarbím, ale tak to už ide mimo mňa. Takže takýto kondicionérik, ja mám ešte svoj, čo som si kupoval prednedávno, takže tento si odložím a keď sa mi hentr minie, tak začnem používať tento. Ale určite táto vec je úplne úžasná, určite odporúčam, my to používame celá rodina. A majú vyššie druhu, takže každý si nájde to svoje. Len síce by som potrebovala všetky tie druhy mať v jednom, pretože mám každý problém s vlasmi. No, potom tu mám tento, vlastne toto je tiež od Schwarzkopf ako toto. A je to šampón, a to som si aj nepozerala, na čo to je. Pre suché a namáhavé vlasy, takže to je tiež niečo, čo spĺňajú aké požiadavky moje vlasy. A ja mám ešte vlastne, čo som si kupovala, ten od Kalosu, ja, čo som ukazovala aj masku, čo som kupovala pre mamu a pre sestru, tak ja som si kupovala taký šampón, takže ešte ten musím minúť a potom budem používať tento. Ale ešte som od tejto značky šampón nemala, alebo teda tento druh konkrétne som nemala. Takže uvidím, čo to bude, ale akože tieto, táto značka je akože fajn, to je dobrá značka. No, potom tu mám od Nivea tento spruchový gel. A je to z, ja teraz som úplne negramot momentálne, je to vlastne rúža, áno, ale bude to krásne. Ja som úplne mimo, takže mi trošku bude trvať, kým niečo poviem, alebo vysvetlím, alebo tak. Ale teším sa na to, lebo to strašne krásne vonia. Takže takýto sprcháč od Nivea. No, toto boli všetky asi drobnosti, snad som na nič nezabudla. A teraz sa môžeme pustiť na oblečenie, alebo na také väčšie veci celkovo. No, ako prvú takú väčšiu vec tu mám na spanie takúto obriu mikinu. Je taká vínovo-červená a je fakt, že obrovská. Mne až pod kolena. Tuto má teda vačiček. A má aj kapucu. Je z takého tenšieho materiálu, nie ako toto, to také hrubšie. Ale myslím si, že to bude fajn, je to strašne príjemný materiál. Ešte som to síce nemala na sebe, ale veľmi sa teším, keď si to dám. Pretože ja som si hneď oblekla styčíka. Ale teším sa aj na túto mikinku, je strašne, strašne príjemný ten materiál. A tá je teda z Kiku. A ja som strašne dlho chcela takúto mikinu na spanie. A keď sme objavili s mamou túto v Kiku, tak sa povedala, že ju proste chcem. No. Ako ďalšie, čo tu mám, to nechám na potom. Tu mám dve normálne mikiny, normálne na nosenie. Ako prvá je táto z Gateu. Takáto rúžová so žltými nápismi. Tiež má kapucku. A aj takto zozadu má žltý nápis. A je proste, ja som sa takúto väčšiu miknu, pretože ja milujem, keď sú tie mikiny fakt, že veľké. Takže som si kúpila takúto väčšiu. Tá je teda z Gateu. A potom tu mám mikinu od značky Pink Horse. A je to takáto klasická čierna. Tuto je to ich logo vlastne. A ja mám od Pink Horse už, morča tam to zase vyhráva. Musíte mať zrovna teraz dostihy v klietke. A ja mám vlastne od Pink Horse dve mikiny. Toto je teda tretia. A ja som s tými mikinami strašne spokojná. Strašne super ten materiál. A teraz som si objednala tentokrát túto. Takto nápis. A majú tam túto mikinu vo vyššie farbách. Ja som sa rozhodovala medzi sivou a touto čiernou.
Ale nakonec jsem si objednala čiernu, protože čiernu nosím častější jako sivu alebo nějaký jiné farby, celkovo čiernu nosím dost často. Takže jsem si objednala čiernu. No, potom tu mám vec do auta, co jsem si opět já koupila a zabalila. A já jsem... Moja jedna z nevýhod na mojom autě je to, že nemá vyhrievanú sedačku. Jakože nie je to nejaký strašný škandál, že to tam nie je. Ale niekedy by som to ocenila. Takže ja som si kúpila vyhrievaný poťah na sedačku. Neviem, ako to bude fungovať. Nemám s týmto absolútne žiadnu skúsenosť, ani nikto z našej rodiny. Takže to pôjdem otestovať a snáď mi auto nevybuchne, keď to tam zapojím. Chalani, môžete byť prosím ticho? Prosím, ďakujem. A snaď mi auto teda nevybuchne, keď to tam zapojím. Je to teda z Kauflandu. A je v čiernej farbe. Takže som na to strašne zvedavá. Ešte som to teda neskúšala, mám to furt zabalené, lebo som nikam o tom momentálne nešla. A je to nejaká... Chcem tam povedať, že není do jakej teploty, alebo teda do koľko stupňov to vyhrieva. Ale nevidím to nikde napísané. Takže vám asi nepoviem. Ale som zvedavá. Som na toto veľmi zvedavá. A dúfam, že to splní moje očakávania, pretože ja som strašne zimomrieva a toto, jak bude fungovať, tak budem úplne najšťastnejší človek na svete. No. A ideme na dve posledné veci. Plus teda sme ešte so sestrou dostali spoločný darček ako vysavač, ale ten sem nebudem trepať, lebo to sa mi fakt nechce. No. A teda dostala som ešte takúto dečku vianočnú. Zo spodu má vlastne takto, taká chlpatučka. Ale z hora je proste vianočná. A vyzerá úplne úžasne. Takto. Niekto to musí? Takto. Takto úplne dokonala. Ona není akože úplne že mega veľká. Ale není ani že malička. Takže je taká... Taká akože nezakrie ma to síce celú, ale to mi vôbec nevadí. Akože pod tým nebudem spávať ani nič, ale je proste úplne úžasná, je hebučka a som úplne happy z nej. Takže takúto vianočnú dečku som dostala. No a ako poslednú vec, čo tu mám, tak som dostala nový paplon. Takto v takejto farbe, je to taká zelená. Ja som ho ešte nerozbalovala, pretože mi to je ľúto. Ja mám síce ten svoj už taký trochu zničený, odkusaný od Benka a podobne, ale mne je ľúto ten nový rozbaliť, pretože viem, že ho Beno zase dokúše. Ale... Strašne ma to potešilo, pretože ja som si už chcela kúpiť nejaký nový paplon, ale mne to je proste ľúto, keď viem, že Benko mi to dokúše a neviem čo všetko. Ale som strašne rada za to. A vlastne je to 140 na 200 a značka tu nie je, aspoň teda ja ju nevidím, nevadí, ale je proste takýto paplon a alebo teda perina a som z toho úplne happy, pretože fakt ja som si chcela kúpiť novú, len mne to bolo strašne ľúto, keď viem, aký je Benko, že Benko proste radšej to okusáva. Ja mám všetko okusané, každé obliečky na periny mám okusané, polovicu oblečenia mám okusanú, takže mne to bolo strašne ľúto si to kupovať. Ale doniesol mi teda Ježiško a som strašne happy z toho. To je asi jedna z vecí, ktorá mi robila najväčšiu radosť. Akože reálne, paplón proste. Keď som bola malá, tak som si nikdy nemyslela, že sa budem tešiť z paplónu. Hra z periny. Ale strašne sa toho teším. Úplne jedna z najviac obľúbená vec, ktorú som dostala. No, a toto by bolo všetko, čo som dostala tento rok na Vianoce. Ja som veľmi spokojná so všetkými darčekmi celkovo. Proste fakt užitočné veci a proste veci, ktoré využijem. Takže ja som úplne happy. A môžete mi napísať do komentára, čo ste vy dostali od Ježiška a aká bola vaša najobľúbenejšia alebo tá najlepšia vec, ktorú ste dostali od Ježiška. No. A to by bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a zatiaľ ahoj!